OK, takže seru všetci. Ja som Lajč, toto je moje prvé video, ktoré nahrám aj reálne na IT. A teraz vám ukážem moje amatérske schopnosti na jednej mape z War Thunder. Jedná sa konkrétne o lietadla. O armádu budeme natáčať až neskôr. Tá ma teraz trochu prestala baviť, keďže hrám lietadla. OK, takže môžeme ísť do bitvy. Nastavenia sa nastavené na film. Sa okrem dvoch vecí je to všetko na full, ultra a full HD. Takže dúfam, že budete mať príjemný zážitok z toho. OK, kde hráme? Útok na Stredozemný ostrov. Zničte letovný vozidla základné. Dáme si hneď ako prvé Airco Pro. Inak mám to nastavené, takže mikrofón mám hneď pri klávesnici a myške. Zároveň mi hučí teraz ventilátor na kompe, pretože musí chladiť. 5 dní. To bude taká jedna hra s mojimi amatérskými schopnosťami. Takže uvidíme, jak sa mi bude dariť. Musím doniesť popcorn a vydlažte nohy a čekujte. Let's go. PS ešte pustím do toho potichučku hudbu, aby to nebolo také, že nudné. Hneď už tu máme hurikáne. A ideme do ňoho. Ja som taký div. Ja som debil. Do riti. Už som poškodil. Ja som... už som bol aj zničený. To bola rýchlosť, fakt rýchlosť. Ja som v tomto amatér a jak tak vidím, tak ma dá aký. Tak to lietadlo zničilo. Nevyznal sa do nich, tak skúšam, testujem. FPS 150, mardáť. OK, tu je také moje buhené lietadlo, je dobre zničiť a toto je fakt sranda. Sakra. Nemáme tu letiska. Bohužiaľ. A však pumy 2 hodín. Aspoň to hodí na tanky. Tak je to poď. Čo ide proti mne? Kitty Hawk. Nejde proti mne. Turak jeden. Ty náletik si robíme. Ja by som sa tu bol vykočil. 100%. Som level 13, ale to mám iba stanku, takže lietadla moc nie. Však bude to vidieť. Teraz ideme zostreliť to je. Čo to strelná Kitty Hawka? Sakra! Zasekol s ovládaním. Oh shit! Chvíľka strpenia. Nie, už to po mne strieľa. Ani manévre neviem, ani nič. Oh shit! Tam. Zás dajaký čurák teraz Air Cobrou. Čo zobil. Tak ja odskúšam Kitty Hawka. Sice nemám ho moc modifikovaný ešte, ale aj tak. Tu je tá BF-110, čo má strelila. Ja ho musím zničiť. Shit, on ide na mňa. Skoro sa budil. Pretíženie 8G. Mrdá. Na to máš, ja idem po tebe, ja ti to nedarujem. Ty ideš pomaly, ja pôjdem pomaly. Oh shit, skoro som nabúral. No kde ideš? Tu ostaň pri mne, čo si jak. Tam máš. Ty do mňa budeš strieľať, ja si to zapamätám. Povedaš, jak blesníme hovnice. Za to, že máš BF-110, už nemáš. Skoro som sa vykytil.
Katalína tam až nevyletím s týmto. Buffalo skúšam. Ako som aj ja štvrtý. Máš veľmi dobré na tom. Aj bože, idem za Buffalom. Moc blízko je pri mne. A ja šmandlavý veľmi človek. Tak to ostanem. Nie, ja som debil. Ja som retardovaný. Ale ako som zničil zároveň. Keď mi ukázal profesionál. Tu dám prepadovú. Let's go. Koho som to zničil? Neviem. Neviem. Čo to je? Taký znak. Pozrieme si donútra. Pretišení 9G. Minus 10G. Poďme. Kristošácká dolina. Torju. Idem strieľať. Poď, približ sa, kámo. Poď. Neboj, nič neublíž. Nič ti nespravím, len ťa zničím. To si ešte na tom very good, kamarát. Very good. To štve. Blenheim. Je na tom good. Ako som objavil Kitty Hawk. Čo ty tu robíš, more? Tu si veru nemal byť. Ja som to říkal. Jejda! Ja ťa už dorazím. Dorazím ťa. Nenechám ťa nažive. Nenechám ťa nažive, čo si myslíš o sebe? Jaj, hovno vidím. Ale zničil som ho. A ty poviem, že tak kto za mnou. Prvé. Nevadí, aspoň som prvý. Musím si zatlieskať. Na to, že to hrám, ale sa viem, 40-50 hru. Tak nejak od začiatku, čo som začal hrať, tak je to pohodička na mňa. A kedy mám premium? Ešte 20 dní. Mysle nesplnená. Nevadí. Čas 6:38. Ešte si otvoríme kuľomety. Na čo to otváram? Na Kitty Hawk. A koľko dostupných? 120. Pumi moc nestiem, dám si radšej kompresor. Potom motor, krydla, palivo. A to ďa. Majen lieten. OK, takže... Moment, ešte jedna vec. Zlat? No tak to vyzerám jak IT. Nejde to lepšie. Takže díky za sledovanie. Ešte možno, že dneska nahrám takéto video na War Thunder. Uvidíme, čo tam bude steť, zatáčať a upravovať, editovať video. PS tu malú, takú krátku a zároveň tichú hudbu tam vložím, aby to nebolo také umrtné, ako keby na pohrebe, ty vole. Samé ticho a ja furt do toho brblem jak taký debil. Takže díky za zhlédnutie, pozrite aj ďalšie videá a vidíme sa na budúce. Bejč!